Dnes tu teda máme takúto špecialitku. Na rozbalenie tohto čierneho balenia alebo tejto čiernej kočky sa veľmi teším. Jedná sa totiž o prvé inteligentné hodinky od spoločnosti Huawei, teda Huawei Watch. A my sa poďme spolu pozrieť, čo v tomto balení nájdeme. Takže pod vrchnou krabicou sa nachádza ešte ďalšia krabička, zvlášť. Dojem z rozbalenia týchto hodiniek je skutočne luxusný, skoro ako keby ste rozbalovali nejaké bežné luxusné hodinky. Tará, tu sú nové Huawei Watch. Naozaj vidieť, že Huawei si na balení hodiniek dalo záležať. Hodinky dáme zatiaľ na bok. Pozrieme sa, čo sa nachádza priamo v balení. Zaujímavý nápis od Huawei, Timeless Design, Smart Within. Samozrejme, podobne ako vo väčšine zariadení, aj tu nájdete množstvo literatúry. Neverím, že si ju niekto z vás prečíta. Nachádza sa tu aj bežná nabíjačka na USB. No a samozrejme kolíska, pomocou ktorej budete hodinky nabíjať. Hodinky sa k nej pripájajú pomocou týchto štyroch konektorov. A to je všetko, čo nájdete v balení hodiniek Huawei Watch. Samotné hodinky potom sú umiestnené na takomto vankúšiku. Prvý dojem je naozaj veľmi dobrý. Tie hodinky pôsobia luxusne, elegantne a už teraz sa tešíme na ich testovanie, ktorého výsledky vám čoskoro prinesieme. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.